to nie je bodka za dnešným programom. Ak sa pozriete do rozpisu, ktorý máme v našom informátore Perspektíva, máme ešte pozvané dve sestry, už tu stoja jedna vedľa mňa a druhá už ide hore. Moniku Gutmanovú a Viktóriu Horečnú, ktoré pracujú s občianskym združením Integra, ktorá má aktivity v Afrike, teraz som sa dozvedel v Ázii, v rôznych krajinách, dobročinné a iste aj misijné určitým spôsobom a oni nám v krátkosti, čo si povedia o krajine, o ktorej denne čítame v novinách alebo v televíznych správach. Irak. Občianská vojna. Zabíjaní kresťania aj inoverci, samozrejme, ale a čo môžeme my preto urobiť? Nech sa páči, sestry. Jeden mikrofón, druhý, tretí, môžete si zobrať, čo potrebujete. Ďakujem pekne. Moje meno je Viktória Horečná, tu je Monika. A dúfam, že vás nebudem príliš unavovať ďalšími informáciami o Iraku takto pred obedom. Dúfam, že ešte vám zostalo trošku pozornosti pre nás, aby ste si vypočuli nejaké novinky. Nebudem hovoriť o tom, čo počúvate v správach a o tom, čo sa píše na internete, ale skôr budem hovoriť o tom, čo sa deje priamo v teréne cez nášho lokálneho partnera, cez ktorého sme sa my rozhodli pomáhať. Naša nadácia Integra sa rozhodla pomáhať nielen cez humanitárnu pomoc, alebo nerobiť len humanitárnu pomoc, ale robiť aj rozvojovú pomoc v Afrike. Takže sme etablovaní v Kenii a v Etiópii, kde nám bežia také detské programy podporujúce vzdelanie. Teraz by som ale prešla teda k téme Irak. Začnem asi tak začnem od začiatku, skúsim to tak stručne prebehnúť, aby som vám zhrnula, čo sa teda všetko udialo a kde sme v súčasnosti sa dostali. Ako iste viete, konflikty v Iraku začali už začiatkom roka, teda od januára, pričom vyvrcholili v júli a v auguste, kedy 1,8 milióna ľudí muselo opustiť svoje domovy práve z toho dôvodu, že neboli ochotní konvertovať na islám. Prepadli ich islamistickí radikáli v ich domovoch, priamo v príbytkoch a nútili ich buď teda, aby zaplatili zlatom, čím by sa vykúpili z toho svojho stavu neverectva, alebo konvertovali na islám. Keďže väčšina z týchto ľudí nebola tak majetná, ani ich majetky nemali takú veľkú hodnotu, rozhodli sa opustiť svoje príbytky, ktoré následne islamistický štát zhabal, aby vlastne takýmto spôsobom si zaplatili tú svoju existenciu. Boli nútení opustiť domovy, ušli do okolitých oblastí, do púští. Veľa z nich sa koncentrovalo na tzv. Vrchu Sinjar, o ktorom ste možno počuli z médií. Tam boli obliehaní týmito teroristami vyše týždňa. Počas tejto doby tam mnoho detí a ľudí umrelo, pretože nemali so sebou vodu, nemali žiadne jedlo so sebou, boli oblečení len v chápom oblečení, tak ako vyšli z domu bez akýchkoľvek prikrývok alebo iných teplne lepšieho oblečenia. A až po obliehaní, keď teda sa odtiaľ mohli dostať, sa rozutekali hlavne do severovýchodu Iraku, ktorý sa nachádza, teda je tam hranica so Sýriou. Takže tam sa zoskupili v takých mestečkách, kde sa ubytovali v rôznych, proste obsadili staveniská, rozostávané budovy, ktoré boli k dispozícii a tam do dnešných dní sa vyskytujú. Mnohí z nich sa dostali do utečeneckých táborov a my sme sa im snažili vlastne takýmto spôsobom pomôcť. Keďže ich bolo strašne veľa, len v meste Zákho, ktoré má normálne 500 000 obyvateľov, ich pribudlo o 100 000 naraz navyše. Takže bolo to obrovské masy ľudí, ktoré sa premiestňovali a miestni obyvateľia sa rozhodli im pomáhať, ako bolo v ich silách. To znamená, že tie základné veci ako potraviny a vodu boli ochotní si s nimi deliť, ale bol to obrovský nárast ľudí a jednoducho kapacita tých miestnych nestačila. Bolo to postavené úplne čisto na ich ochote pomáhať. A vtedy sme sa rozhodli my ako nadácia Integra, keďže sme súčasťou väčšej aliancie, celosvetovej kresťanskej aliancie, 18 členov, rozhodli sme sa, že zasiahneme cez túto alianciu. Výhoda našeho členstva v tejto aliancii spočíva v tom, že neposielame do takýchto krízových oblastí naše slovenské týmy, pretože na to nemáme ani kapacitu, ani možnosti. Navyše poslať takýto celý tím, logistika celej takéto akcie by bola veľmi nákladná, preto si takýmto spôsobom požičiavame týmy našich členov, alebo teda členov aliancie
a odborníkov, ktorí už sú etablovaní v daných krajinách a ktorí tam pôsobia napríklad cez rozvojové projekty. A my otvorením výzvy na pomoc sa snažíme zapájať slovenské publikum a slovenské cirkvi do pomoci Iraku tak, že vlastne potom následne príspevky posielame tomuto lokálnemu partnerovi, ktorému absolútne dôverujeme. Takže tu máte možnosť vidieť, je nás už 19. Tento rok pribudla organizácia Medical Teams International, ktorá nám pomáha zase vo výzve pomôcť teda proti ebole. A tuto sú vlastne všetko krajiny, kde sa my angažujeme cez humanitárnu pomoc, cez Alianciu Integral. Takže keď náš švajčiarsky partner MEDER, ako máte možnosť vidieť na obrazovke, prišiel do Iraku so svojimi lokálnymi tímmi záchrannými, rozdali sme porcie jedla, tam máte možnosť vidieť aj čísla, jedná sa konkrétne o 8400 porcií jedla, rôznych balíčkov nepotravinovej pomoci, ako sú napríklad vedrá na vodu, na pranie, cisterny na umiestnenie pitnej vody, zásobovanie pitnej vody, šnúry na vešanie prádla, čiže aby mohli normálne existovať čo v tých hrozných podmienkach najlepšie, ako sa len dá. Veľmi dôležitou súčasťou bolo to, aby dostali nejaké madrace alebo deky, ktorými sa môžu prikryť práve v tých miestach, kde sú pod holým nebom alebo v budovách, kde proste prefukuje, aby im nebola zima. Zaujímavosťou bolo to, že keď sme prišli s takouto potravinovou a nepotravinovou pomocou, ľudia, ktorí ju dostali, boli nielen vďační z toho hmotného daru, ktorý dostali, ale nesmierne ich dojalo, že ľudia z celého sveta na nich myslia a že nie sú zabudnutí. To im dodalo obrovskú odvahu a nádej do budúcnosti, že možno naozaj tá ich budúcnosť, ktorá teraz vyzerá mizerne a sú úplne na nule, že nie je až taká zlá a že naozaj sa môže stať, že bude lepšie. Áno, tuto je ešte obrázok o tom, ako naši záchranári doniesli vedrá s vodou, s rôznymi liekmi, takisto vytvorili niekoľko zdrojov pitnej vody, tiež sa vybudovali a stále budujú latríny, alebo teda sanitárne zariadenia a skládky odpadu, aby proste také obrovské množstvo ľudí nezanechalo po sebe špinu. V súčasnosti je veľkým problémom ich ubytovanie, pretože mnoho z nich ešte stále putuje po krajine a sú v púšti, nie je možné ich vystopovať, takže konvoje s jedlom čakajú vždycky na hranici Kurdistanu, kde dúfajú, že proste títo prišelci a putníci prídu do Kurdistanu, kde ich potom následne tieto naše záchranné týmy ich budú môcť zachytiť a jedlo im odovzdať. 175 000 miest bolo vytvorených v rámci utečeneckých táborov, ako máte možnosť vidieť, avšak tých ľudí, ktorí potrebujú strechu nad hlavou je 1 260 000. Takže naozaj tá potreba prevyšuje ponuku, alebo teda možnosti a my sa snažíme ďalej tieto utečenecké tábory budovať, aby ľudia teda mali možnosť prežiť. Tie, ktoré vybudované sú dobre strážené, sú strážené vojakmi s regulovaným vstupom a režimom pohybu. I keď už aj tu sme zaznamenali, že sa snažili do týchto táborov infiltrovať zvedi z islamistického štátu a narobiť proste zlo. Veľa ľudí, hlavne mladých ľudí, ktorí prežilo takúto traumu, rozhodli sa odísť aj z bezpečia utečeneckých táborov a boli motivovaní takou pomstou proti týmto príslušníkom islamistického štátu a ušli napríklad odtiaľ. Zažívame aj to, že deti rôznych národností, ako sú sunskí Arabi, jezidi alebo kresťania, sa medzi sebou bijú práve v týchto táboroch, pretože tábory sú etnicky zmiešané, čo tiež nerobí dobrú vodu. A my sa práve snažíme pristúpať aj k tomuto múdro a snažíme sa tie jednotlivé etnické skupiny od seba oddelovať. Ako som hovorila, v súčasnosti je problémom zazimovanie, takže snažíme sa vyjednávať s miestnymi vládami a autoritami o tom, že aké sú možnosti ubytovania týchto utečencov. Veľmi dobrou možnosťou, ktorá sa nám javí, je zatepliť existujúce rozostávané budovy, tak aby do nich neprefúkoval proste studený vietor, aby tam neklesla teplota pod bod mrazu, respektíve aby sa udržiavala nejaká.
I keď aj to je problém, pretože vlastníkmi týchto budov sú buď teda je buď štát, alebo súkromné osoby, takže je potrebné s nimi diskutovať, vyjednávať a tak ďalej. Takže vás chcem poprosiť, ak by ste mali túžbu, ak by ste to mali na srdci, budeme veľmi radi, ak sa za túto potrebu budete modliť, aby proste tieto autority a miestne samosprávy a majitelia nehnuteľností mali väčší súcit, väčšie porozumenie s utečencami, aby sa na nich nepozerali ako, že to je nejaká záťaž, ktorá ich proste obmedzuje, ale na to, že proste sú to ľudia, ktorí potrebujú prežiť. Veľmi podstatnou časťou našej pomoci je zriaďovanie detských hniezd záchrany, pretože počas tejto vojny trpia hlavne deti. Pre nich, mnohé z nich zažili traumu z toho, čo sa udialo, mnohé z nich majú stále nočné mory o tom, že vojaci sa vrátia, že ich znova prepadnú, mnohé z nich majú vidiny, sú vystresované, takže sme zistili, že veľmi múdrym riešením je posielať do týchto táborov odborníkov, psychológov a sociológov, ktorí týmto deťom pomáhajú a vytvárajú tzv. Child-friendly spaces, čiže miesta, ktoré sú psychicky pre tieto deti nestresujúce, aby sa im čo najviac pomohlo. Nemenej dôležitou súčasťou je zdravie týchto ľudí. V okrese Šáriak 15. novembru zriaďujeme nemocnicu pre všetkých prisťahovalcov, ktorí do tohto okresu prišli, pretože samozrejme tých ľudí je stále viac a viac a potrebujú zdravotné ošetrenie. A tiež máme v pláne zriadiť mobilné nemocnice, ktoré by chodili za pacientami do takých miest, odkiaľ sa títo ľudia nevedia do nemocníc dostať. Takže touto formou alebo touto cestou by som vás rada poprosila, keby ste zvážili svoju účasť na pomoci v Iraku, aby ste šírili toto posolstvo vo svojich sociálnych sieťach, cez svoje sociálne kanály ďalej. A my máme túto vonku taký stolík s informačnými materiálmi, s poslednou tlačovou správou, s našim číslom účtu, ktoré máte práve možnosť teraz vidieť na obrazovke, tiež s našou webkou a spôsobom, akým sa môžete zahlásiť na odoberanie newslettera. Takže budeme veľmi radi, ak toto zvážite, prípadne ak túto správu pošlete ďalej a aby sa to rozšírilo do čo najväčšieho množstva komunít a ľudí. Takže vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Snažila som sa byť stručná, rýchla, obsiahla a prajem vám dobrú chuť k obedu a dúfam, že sa ešte stretneme. Keby ste na nás mali akékoľvek otázky, budeme tu k dispozícii, takže môžeme sa porozprávať, môžeme povedať informácie, ktoré máme. Ďakujem za pozornosť. Pravidelne vlastne aktualizujeme na webovej stránke informácie o situácii, takže ste veľmi vítaní si pozrieť www.integra.sk a taktiež vás prosíme k modlitbám, aby ste na nich mysleli a spoločne mi mohli takto pomôcť. Ak máte záujem darovať aj tu na mieste, tak vlastne pri stánku máme, je tu možnosť kasičku, ak chcete ich podporiť tu a teraz, ak prevod pre vás nie je praktický. Takže máme informácií viac, ak máte záujem, tak sa za nami zastavte. Ďakujeme.